je jediná čistá vec na svete. Oheň sem prišiel z hory. Zachvátil celý náš les. Môj ľud volal o pomoc. Ale Eva vôbec neprišla. Tento svet siaha hlbšie, ako si myslíš. Od režiséra Jamesa Camerona. Postaraj sa o sestry. Áno. Ostaňte tam! Ako vraví ocko? Sa ľudí držia spolu. Nie, to druhé. Nezdávajú sa. Správne. Nikdy to nevzdávame. V decembri. Prečo ešte stále žiješ? Čo keby tu všetky ľudské bytosti mohli žiť bez masky? Potom by ľud Na'viov zanikol. Ak chceš, aby vzplanul celý svet, potrebuješ mňa. Musíme bojovať! Volám matku bojovníčku. Zabijem ťa! Prisahám! Avatar. Oheň a popol. Len v kinách.